Počkaj ešte, aby si bol dokonalý. Tak, dobre. Tak bez maminy. Takže ako sa voláš ešte raz? Matej Richter. Matej. A povedz mi teraz, prosím ťa pekne, keď si niekto myslí, že niekto má choré srdíčko, že doma iba sedí na zadku, ale to tak nevyzerá podľa toho, čo tu vystrájate. Takže čo všetko vystrája? Hrávam futbal, aj florbal, niekedy chodievam na hokej s tatom, niekedy sa pozrieť. A nie si unavený, keď máš taký problém so srdíčkom? No ako skoro sa unavím, ale výdrž mám. Aj pri behaní mám výdrž. Ako som trochu unavený už pri tom, ale mám výdrž. A teraz mi vysvetli, prečo si sa rozhodol, že dáš rozhovor iba RTVS. Poviem to takto. RTVS, lebo my nemáme iné programy a RTVS je veľmi známe. A to bude na STV1 či STV2 vysielané? 1. Dobre. Lebo STV1 a takéto programy máme a hlavne STVčku mám ako prvý program, takže preto. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne.